První zápas před domácím publikem na domácím hřišti. Jak se ti hrálo? Dnes bolo cítiť nielen z mojej strany, ale aj myslím, že z celého družstva, že sme hrali s väčšou chuťou a energiou. V obrane sme veľmi dobre bránili a z toho sa dávali ľahké koše a ten náskok potom len rastol. Jaký byl rozdíl mezi prvním zápasem venku, který jste prohráli, a dnešním zápasem? Vravím, že asi z tej našej strany to bola taká väčšia nejaká agresivita. V tej obrane fakt sme makali a aj vravím, potom sa aj tie koše ľahšie dávajú, čiže ten prvý zápas nám fakt úplne nevyšiel a potom už aj keď sme veľmi chceli, tak už sa ťažko hralo. Měli jste nějaké speciální pokyny od trenéra? My sme samozrejme ten zápas rozobrali, povedali sme si chyby, ale nejak extra na nás netlačili, aby sme zase nemali tu nejaké stresy, ale samozrejme sme si vstúpili do svedomia a všetky sme vedeli, že takéto výkony podávať nemôžeme. V letošní sezóně jsou v klubu nové posily. Kdo? Na rozhrávke máme Ivanu Jalčovú, ale tá je bohužiaľ teraz zranená, ešte má tu zlomenú ruku. Ďalej máme na pozícii dvojky Švédku Ashley a ešte pod košom ďalšiu Denny, takisto Švédku. Jak se Ashley daří zapojovat vlastně do hry? Myslím, že obe, Ashley aj Denny sa zapojujú dobre, ako stále sa hľadáme ešte všetky, lebo predsa sú len prvé zápasy, sme spolu krátko, ale myslím, že to bude fungovať na tom ihrisku. Taky održím palce a děkuji za rozhovor. Ďakujem.